Bilancujem rok plný degustácií. Bolo ich presne 60, 48 verejných a 12 súkromných. Počas roka sme postupne navštívili množstvo barov, ale aj kaviarní či predajní alkoholu. Až 14 degustácií vrátane raritiek a limitiek sme absolvovali v našom milovanom nitrianskom Hemibare na Mostnej. Autentická atmosféra, skvelý kvalifikovaný personál, miešané nápoje podľa chute a hlavne široká ponuka rumov. 5-krát sme degustovali v krásnom Tiki bare Django Club v Nových Zámkoch na Kasárenskej. Ak máte radi dobrý rum, žiadny podnik v širokom okolí nemá takú ponuku ako Django. Navyše za príjemné ceny. 5-krát sme degustovali aj v luxusných, privátnych priestoroch bratislavského Akan 44 Premium Spirits na Vysokej. Hore malý bar a predajňa, kde si návštevníci po degustácii mohli rovno nakúpiť rumíky. Dole miesto priam stvorené na eventy a degustácie. Trenčín a Fellini bar zažil vypredané degustácie tento rok 3-krát. Menší, útulný, štýlový bar s príjemným personálom a samozrejme rumovou ponukou, ktorý v Trenčíne určite neprehliadnite. Počas roka sme sa skamarátili aj s ďalšími barmi, ktoré dávam do pozornosti, a ak máte chuť na dobrý rum, nemali by ste ich prehliadnúť. Hlohovec a Craft Beer & Coffee pod Smrekom, kde okrem skvelého piva majú prekvapivo pestrú ponuku rumov. Krásny, moderný Lounge & Bar 13 vo Zvolene, dáte si tu koláčik, kávičku aj prémiový rum. Sem sa chystáme v januári. Lučenec, Barakuda Cafe & Bar, miesto s dobrým pivom, rumom a príjemnou obsluhou. Príjemne sme sa cítili aj v Kysuckom Novom Meste, Cafe Bar Marina, je tu sladké občerstvenie, káva aj rumy. Tiež sa sem chystáme v januári. V Seredi kaviareň a bar Albero Rosso a v Galante Insomnia bar s pestrou ponukou rumov. A na záver som si nechal unikátne degustácie priamo na predajniach nášho obľúbeného Svet nápojov v Bratislave na Račianskej a v Banskej Bystrici. Ďakujem celému slovenskému rumovému svetu. Vidíme sa opäť v roku 2025. Ahoj!